Čaute ľudia, dneska si tu ideme ochutnať tieto dubajské čokolády. Toto je taká marshmallow, toto je taká tyčinka, čokoláda a keksik. Musel som urobiť taký strih. Dobre. Položím si vás. Rozbalím si prvú dubajskú tyčinku, čo som vám ukazovala. Toto je ona. Toto. Neviem, ako si vás položiť. Dobre. Položím si vás. Dobre. Rozdeláme. Tejto, tam je dosť. Budeme vám páčiť. Bo toto bude veľa, toľko rezňov. Sa zbytočne toto rozvrazuje toľko rezňov. Kdaj si to vôbec niečo? Tak ja som to kúpila. Tak ja som kúpila. Toto je už 2 hodiny tam. No a ako som to mala vidieť? Taká karamelová. Asi sa začala rozbalím iba túto dubajskú čokoládu. A ostatné si rozbalíme v ďalšom diele. Tak zase problémy. Viete čo? Dajte mi do komentári, či tútok si na budúce otvoríme, alebo tútok. Vnútri to ešte chutí. Takto chutí to ako normálny keksík. A zajtra ešte mi príde jedna, akože taká, asi aj s tými kadajfmi. Takže zatiaľ a bordelosti inak nevšimajte. I love it, I love it, I love it, oh yeah. Mi budete hovoriť, že som premazlené decko, tak choďte si takto.